Vítám vás na vytouženém ukončení školského roka 2016-2017. Za to všetko, čo už vieme, s láskou vám dnes ďakujeme. Opäť je posledný júnový deň a my všetci si odnesieme domov hodnotenie svojej celoročnej práce. Úspešnou žiačkou je Zuzka Hudáčová z 8. A triedy. Zvlášť sa chcem rozlúčiť a poďakovať za prácu pani učiteľkám, ktoré končia pracovný pomer v našej škole. Všetkým vám prajem krásne prázdniny a dovidenia 4. septembra 2017. 9 rokov sa presýpalo pomedzi prsty ako ten najsvetlejší piesok. A nám neostáva nič iné, ako sa rozlúčiť nielen s učiteľmi, ale aj so spolužiakmi. Dnes stojíme pred vami neistý, no plný snov, túžob a ideálu s otázkou v očiach. Čo všetko nám život pripravil? 10 mesiacov prebehlo ako voda. Pred 10 mesiacmi prváčikovia s takým strachom vstupovali do tejto školy. Dnes majú za sebou prvý ročník. Vy na tom ľavom boku, deviatáci a osmáci, ktorí odchádzate, chcem vás poprosiť, aby ste, tak jak, ako bolo pred chvíľou povedané, nech naďalej na túto školu spomínate s láskou, pretože základy, ktoré ste tu dostali, vás budú v živote posúvať dopredu. Školy chcela poďakovať hlavne všetkým učiteľom za to, že dávajú našim deťom to najdôležitejšie, alebo jednu z tých najdôležitejších vecí pre život, a to je vzdelanie. Za to im naozaj patrí jedno veľké ďakujem. Dobre. No, najprv chcela by som privítať pána primátora v našej triede, takže to je niečo výnimočné, že môžeme privítať pána primátora. Viete, ako sa volá náš primátor mesta Svit? Pán sa ho predstaví. To je prezident. Pán prezident. Ja musím pochváliť celú triedu, lebo ozaj v tejto triede sú výnimočné deti, veľmi šikovné, usilovné, vzorne sa pripravovali na vyučovanie, zvládli sme všetky písmená, slova, vety, počítanie, takže ozaj máme toho veľa za sebou, takže toto vysvedčenie je odmenou za vašu prácu. Jakubko Božík sa snažil celý školský rok veľmi slušný, zodpovedný a vzorný žiak. Blahoželám.